Takže pekný deň prajem vo spolok. Alebo chce si ma uviesť? Dobre. Ja pokračuje seria pre našho historický vývoj konceptov informatike. Sa to tu aj vyvíja historicky, lebo mám taký pocit, že priemerný vek publika rastie. Alebo to súvisí s tým, že som povedal, že dnes to bude trocha technickejšie, že to už nebude len filozofia, ale aj trocha viacej matematiky. Takže tému, ktorú máme na dnes, je ako merať množstvo informácie v konečných objektoch. Dobrá. Aby sme si to zjednodušili, tak si to už predstavíme, že tie konečné objekty sú zakódované binárne a budeme sa len pozerať na to, ako merať množstvo informácie v binárnej postupnosti. Konečné. A ja som na minulej prednáške ukázal vlastne, ako došiel Shannon na tú svoju Shannonovú entropiu. A ukázal som, že vlastne ten princíp bol jedna konkrétna kompresia dát. To znamená, že jeden postup, ako stlačiť informáciu na akési menšie množstvo. A potom sme aj zdôvodnili, že napriek tomu, že Shannon pôvodne chcel definovať informačný obsah konečných objektov, sám uznal, že sa mu to nepodarilo, pretože tá entropia je informačný obsah náhodného zdroja, ale nie tých konkrétnych objektov, ktoré z toho zdroja potom sú vyprodukované. A tá argumentácia bola veľmi jednoduchá. U Shannona sú tie reťazce zložité, ktoré majú rovnaký počet 0 a jednotiek, to znamená, že pravdepodobnosť 0 a jednotky vyzerá byť rovnaká, ale samozrejme, keď postavím prvých polovicu samé 0 a druhú polovicu samé jednotky, tak ten informačný obsah je malý, pretože poviem, že tam mám 0 jednotky na polovicu a najprv idú samé 0 a potom jednotky, takže v podstate je to veľmi jednoduché. Dobre. Takže teraz, aké úvahy viedli k ďalšiemu vývoju. Samozrejme, ľudia vymýšľali najrôznejšie druhy algoritmov, ako komprimovať dáta. A keď sa pozrieme na to, že keď sme mali zadefinovať formálne, čo je to nejaký algoritmus, ktorý komprimuje dáta, tak on v podstate nerobí nič iné, len realizuje nejakú injektívnu funkciu z postupnosti nad nulami jednotkami do postupnosti nad nulami jednotkami. Ja to napíšem. Čiže tu mám svoje reťazce a tie v podstate sa snažím komprimovať, ale tiež na reťazce nad nulami jednotkami. Čiže každému priradím, a musí to byť injektívne, pretože keby som dvom priradil jednu istú, tak ho nedokážem dostať naspäť. A to je otázka, ktorú my očakávame od kompresie, že musíme byť schopní z tejto údaju komprimovaného, neviem, sa po slovensky, asi používam zlé slova, je to dobre, komprimované údaju, musím byť schopný to ísť naspäť k tomuto. Hej. No a teraz, v čom je problém? Problém je v tom, že keby som si vybral jednu takúto metódu komprimácie, ktorá by sa mi páčila, a ktorá sa teraz aj štandardne používa, povedal, tak to je ono, Tak v podstate ľudia možno namietnú, tak čo to je? Však to vôbec je nejaký robustný pojem. To je veľmi relatívne, pretože niekto navrhne nejakú inú komprimáciu a dostane úplne iné výsledky. A teraz doma pravdu. A on je to extrémne, lebo si treba uvedomiť následovnú vec, že keď naozaj všetky komprimizácie považujem, keď ľubovoľnú injektívnu funkciu považujem za komprimizáciu, áno, tak môžem pre každý jeden reťazec, jedno, ak by som ho mal byť považovaný za komplikovaný, nájdem injektívnu funkciu, ktorá ho zobrazí treba z nulu a tým je jeho informačný obsah 1. Áno? Reťazec dĺžky 1. Áno? A pre každý jeden nájdem inú funkciu, ktorá ho zobrazí na nulu. A teraz čo?
Hej? To hovorí niečo, nielen to, že nemôžem zobrať žiadnu konkrétnu komprimizačnú metódu, pretože je relatívna a že to je extrémne, ale hovorí to aj niečo iné. Hovorí to, že keby som pre každý reťazec 0,1 chcel zobrať tú najlepšiu komprimizáciu, tak je to nonsense, lebo potom majú všetci jednotku. Áno? A to bolo v podstate geniálne na Kolmogorovskej definícii informačného obsahu, že Kolmogorov povedal, že musíme samozrejme zobrať pre každé to najlepšie, ale musíme dokodovať k tomu ten algoritmus, ktorý to zobrazovanie robí. To je to, čo nenájdete v tej konečnej definícii, ktorá je v učebniciach. Hej? Ale tá podstata je taká, že vy zoberiete tento reťazec, to je teda reťazec 0 jednotiek, hej? A ten zobrazíte na dvojicu. Áno? A tá dvojica je tá metóda, či už komprimizácia alebo dekomprimizácie, to je v podstate jedno. A potom ten reťazec, na ktorý ste to stlačili. Hej? A on povedal, minimum cez binárne kódovanie tejto dvojice je informačný obsah tohto reťazca. Dobre? A aby sme si ušetrili teraz, alebo on ušetril rozmýšľanie o takýchto dvojiciach, tak to hodil všetko do jednej definície a povedal, informačný obsah reťazca je binárna dĺžka najkratšieho programu, ktorý ten reťazec vygeneruje pri vstupe lambda. Áno? Ale to je toto. Pretože ja túto komprimovanú časť môžem napísať ako konštantu do toho programu a ten program mi generuje tento reťazec. A to odpovedá intuícii, ktorú sme hľadali, pretože informačný obsah konečného objektu má byť minimálne množstvo informácií, z ktorých ten objekt dokážem vygenerovať. A to je presne to, čo sa tuto deje. Takže fixneme si pre každý binárny reťazec ten pojem Kolmogorovskej zložitosti. Nemusím písať, dúfam. Je to všetko v knihe, ktorú som venoval v knižniciam obidvom a vo viacerých exemplárov, takže nebudem až tak veľa písať, zapamätáme si. To je dĺžka najkratšieho programu, ktoré toto slovo X generuje. Teraz sa ešte niekto môže pýtať, no dobre, keď robím takúto definíciu, musím fixnúť ten programovací jazyk, lebo budem mať podobný problém, ako to mal predtým. Takže by sme ho zafixovali, dobre. Ja ho nezafixujem tým, že poviem, že čo to je, lebo však to nehrá až tak veľkú rolu. Ale môžem sa položiť takú otázku, prečo v tomto bode je Kolmogorov flexibilný a povie, ono to tak veľmi nehrá rolu, ktorý jazyk vezmeme, lebo tie rozdiely nebudú v istom zmysle signifikantné. Prečo to tak je? Lebo ja musím obhájiť robustnosť toho modelu. A teraz, keď mi niekto povie, no ja keď to budem robiť v Java, tak to bude kratšie alebo dlhšie, vlastne dlhšie, lebo také komplikované okolie, ako keď to budem robiť v nejakom assembleri, hej? Takže v podstate je to tiež relatívne a ten pojem není dostatočne robustný. To bola teraz otázka, nie básnická. Ako sú tu dve technologické vylepšenia. Jedno by bolo poriadny mikrofón, ktorý by fungoval hneď aj pre celú miestnosť. A druhý je prístroj na umývanie tabule. Bo toto nepokladám za prístroj na umývanie tabule. Kto umýva skla na oknách alebo doma s takýmto niečím, hej? Na tabulu treba mať niečo podobné, ako máte na auto. A veľa to nestojí. OK. Alebo už, ja som už taký starý, že som jediný, ktorý používa tabulu, neviem, ako to tu chodí. Všetci majú high-tech asi. OK. Vráťme sa teda k tomuto. Tá odpoveď je veľmi jednoduchá. Zoberte si interpreter. Interpreter skompiluje program a nechá ho bežať. Áno? Čiže keď hodíte, povedzme, program v Java,
do paskalovského interpreteru a ten ho preloží do Pascalu a nechá ho bežať, tak máte paskalovský program na generovanie toho reťazca z pôvodného programu v Java. Samozrejme, že musíte na to napočítať jednu veľkú konštantu, to je veľkosť toho interpretera. Áno? Ale je to len konštanta, my uvidíme, že keď sa budeme s týmto pojmom hrať, že konštanty síce veľké, ale pre nás nebudú dôležité, pretože od istého tej veľkosti budú mať stále zanedbateľnejšiu a zanedbateľnejšiu rolu. Dobre? Takže v tomto zmysle je ten pojem dostatočne robustný. Teraz, čo by človek od toho očakával, no, že by tá komovrovská zložitosť toho reťazca nemala byť veľmi dlhšia, ako je ten reťazec samotný. Čiže by sme to formulovali asi tak, že existuje nejaká konštanta taká, že pre všetky tie reťazce 0 jednotiek by malo platiť, že tá komovrovská zložitosť je nanajvýš dĺžka toho reťazca plus tá konštanta pre nejaký overhead. Na ten dôkaz je jednoduchý, nebudem ho písať, napíšete program v ľubovoľnom jazyku write x a ste hotoví. Hej. A to je vlastne program, ktorý to x generuje. Hej. A tá dĺžka toho programu v binárnom kodovaní je dĺžka toho reťazca plus pár bitov pre to write. Hej. Možno begin, then what, čo už tá syntax obsahuje. Čiže toto nemusím sa s tým veľmi hrať, toto je pochopiteľné, že by to tak približne malo byť, takže toto očakávanie by sme splnili. A druhý postreh, ktorý by sme o tom modeli spravili, je, že existujú reťazce, ktoré sa nedajú komprimovať. To je veľmi jednoduchý dôkaz kombinatorický, ktorý môžeme si hneď na tomto obrázku vyskúšať. Ja to tu troška pomením, aby som nemusel umývať tabulu. Uvažujeme reťazce pevnej dĺžky n pre nejaké číslo n. A teraz toto by mala byť tá komovrovská zložitosť, to je tiež injektívna funkcia, ktorá to hádže sem. No, treba si dať troška pozor. No, samozrejme, že takto. Preto slovo x existuje nekonečne veľa programov, ktoré ho generujú. To je zrejme. Hej? Teraz povieme najkratší program. Ono môže existovať viacej najkratších programov, ktoré ho generujú. Čiže v podstate, ak z toho chcem mať injektívnu funkciu, tak musím v tom prípade, keď ich existuje viacej rovnakej dĺžky, čo to generujú, tak jeden z nich fixnem. Povedzme prvý v lexikografickom poradí pri binárnom kódovaní. OK? Takže v tom zmysle by som mal takúto injektívnu funkciu. A teraz táto funkcia zobrazuje teda tieto reťazce na programy, ale ja vnímam tie programy tiež ako binárne reťazce, pretože ich kódujem binárne. Povedzme, strojový kód toho programu je tu na. Čiže v podstate je to to isté, ako sme predtým uvažovali o nejakej komprimovaní. Hej? No a teraz je to jednoduché počítanie. Na tejto strane, keď zoberiem všetky reťazce dĺžky n, áno, tak ich mám 2 na n tu. Dobre? A teraz si pozriem tú druhú stranu a môžem sa zamyslieť, že toto sú tiež reťazce, ale tu sú všetky, všetkých dĺžok, hej? Môžem sa zamyslieť, že koľko takýchto reťazcov mám, ktoré sú dĺžky menšie ako n minus 1. A všetci vieme, že to je v podstate 1 plus 2 plus 4 plus 2 na n minus 1 a to je presne 2 na n tu minus 1. Hej? Teraz mal by som zobrať aj lambda, lebo žiadny program prázdny neexistuje, takže by som dokonca minus 2 mohol povedať. Hej? A to znamená, že pre týchto 2 n objektov, a toto musí byť injektívne, tu má menej objektov, takže nejaké sa musia zobraziť na dĺžku minimálne n. Hej? To znamená, že existujú v podstate túto reťazce, ktoré v
pri Kolmogorovskej zložitosti tú zložitosť svojej dĺžky dosiahnu. Čiže dá sa to vysloviť následovným spôsobom. Je nejaká ďalšia veta. Pre všetky N existuje nejaké slovo dĺžky N s vlastnosťou, že Kolmogorovská zložitosť tohto slova je minimálne jeho dĺžka, čo je N. OK, to je to, čo som práve ukázal. Dobre. Čo je na tom možno zaujímavé, je pojem náhodnosti. A nie pojem náhodnosti v zmysle náhodného generovania, ale v zmysle náhodnosti konečných objektov. Zase idem do Oxford Dictionary, nie do matematiky, tam je taká pekná definícia, ktorý hovorí, že jeden objekt je náhodný vtedy, keď sa nedá popísať kratšie, ako je. Ano? A to v podstate vedie k tomu, že definujeme pojem náhodnej postupnosti ako postupnosti, ktorá má Kolmogorovskú zložitosť minimálne takú veľkú, ako je dĺžka tej postupnosti. To je oficiálna definícia náhodného objektu dneska. Čiže ten koncept už, čo si prináša, umožňuje nám povedať, čo je náhodný objekt. Okay? Čiže to by bolo jedno pozorovanie. Teraz sme ukázali touto vetou, že pre každú dĺžku N existujú aspoň dva reťazce, ktoré považovať za náhodné. Ja som si nedal veľa námahy. V podstate to sa dá ľahko otočiť na to, aby som ukázal, že minimálne polovica je náhodná. Povie mi niekto, ako by sa to dalo robiť? To je vždycky ťažké, keď má človek veľa profesorov a docentov a asistentov na prednáške. Každý sa bojí niečo povedať, aby náhodou nepovedal niečo chybného pred kolegami. A potom tá komunikácia viazne. Že nikto sa nehlási. No, pozrite si túto kalkuláciu, ktorú som robil. Čo som tu robil? Zobral som reťazce pevnej dĺžky N a ukázal som, že kratších reťazcov ako dĺžky N je menej ako týchto. A bolo to hotové, nie? Ale v konečnom dôsledku si to človek musí predstaviť tak, že ja musím všetky tie reťazce aj kratšie od tých N nejakým spôsobom zobraziť. Takže keby som si zobral túto reťazce, ktoré sú kratšie alebo dlhé ako N, áno, by som skoro zdvojnásobil ich počet, áno, a teraz by som sa pozrel na druhej strane, že koľkými reťazcami tej dĺžky na najvyš N minus 1 ich môžem zakodovať a už by som mal tu nejak dvakrát toľko objektov ako tu a zistím, že minimálne polovica slov kratších alebo rovnej dĺžky N, áno, sa nedá kodovať kratšie ako na N. A som hotový. Znamená, že polovica tých slov do dĺžky N je Kolmogorov maximálnej zložitosti a teda náhodných, čo nás neprekvapuje. He? OK. Takže to by boli takých pár základných vecí. Teraz je otázka, že čo s tou Kolmogorovskou zložitosťou? Akože ľudia hľadali nie pár rokov, ale niekoľko desaťročí ten pojem. He? Teraz sa jeden našiel, ktorý našiel skutočne akceptáciu. Jediný spôsob merania informačného obsahu, ktorý je dnes akceptovaný, z dôvodov, ktoré som vysvetlil. Hej. A teraz je otázka, že čo z toho máme. A čo sa budem snažiť dneska ukázať, sú dve veci. Jedna vec je, že nám to nepomôže merať informačný obsah konečných objektov. To je prvá vec. A druhá vec, ktorú chcem ukázať, že ten pojem ako koncept, to je matematický koncept,
nám v podstate dáva do rúk akúsi metódu, s ktorou môžeme skúmať a ktorá je veľmi silná. To znamená, že ten prínos tejto definície viac na úrovni objavovania a dokazovania, ako na úrovni toho, že teraz vieme merať tú zložitosť. Okay? Ja otočím trocha poradie a budem ukazovať najprv tie pozitívne výsledky, to je väčšinou ľahšie. Ano? A potom sa vrátim k tomu, prečo vlastne nedokážeme merať tú kolmogorovskú zložitosť. A to je troška extrémna situácia. Tam nie je len o to, že je veľmi ľahko ukázať, že neexistuje algoritmus, ktorý pre danú binárnu postupnosť vypočíta kolmogorovskú zložitosť. To je ešte to jednoduché. Ale to, čo sa dá ukázať, je silnejší výsledok, ktorý hovorí, že až na konečne veľa postupností neexistuje v matematike dôkaz o tom, aká je kolmogorovská zložitosť tej postupnosti. To znamená, skoro vo matematika ako nástroj, výskumný nástroj je príliš slabá na to, aby dokázala kolmogorovskú zložitosť zistiť. A to znamená, že neexistujú dôkazy, že nejaká postupnosť je náhodná. Keď vám dá niekto konečnú postupnosť, tak nemôžete o nej dokázať, že je náhodná. OK? Takže skôr než začneme teraz nejaké vážnejšie veci robiť s tou kolmogorovskou zložitosťou, poďme sa s tým trocha pohrať, aby sme to pochopili. Ja. Že teraz, keď hovoríme, že nejaká postupnosť je náhodná, tak ona je pri, to chápeme tak, že pri akomkoľvek spôsobe programovania toho programu, alebo lebo môžem si predstaviť teda nejaký štýl programovania, ktorý by nejakú postupnosť vygeneroval, teda nie... Programovací jazyk teraz myslíš, hej? ...nejakú inú dlho a nejaký iný zvolený jazyk by to mohlo byť naopak, že? Odkiaľ bereme tým... Iste. Áno. Isté. Ono, keď sa človek začne hrať s nejakými postupnosťami dĺžky 3, 4, 5, tak to môže samozrejme zabudnúť. Ja som ukazoval, že ten pojem ostane robustný, keď človek dá do hry nejakú konštantu, ktorá je veľkosti kompilátora alebo interpretera. Hej. To znamená, že sa začne hrať, v podstate v prvom rade, väčšinou sa nehráme s jednotlivými reťazcami, ale s nekonečným postupným reťazcom a tým pádom od istého miesta to začne byť zaujímavé. Okay? Čiže to je jedna odpoveď na to. A ide naozaj o to, o krátkych reťazcov, to není o ničom. Hej. Ale on to začne zaujímať, keď sú také dlhé, že tieto konštanty už nehrajú rolu a tam začína tá ozajstná hra. Hej. OK. Áno, samozrejme. To je dobre, to ma teší, áno, vidím, že tí študenti dávajú dobrý príklad. Ale ja stále nevidím, prečo frčí ten dôkaz, keď hovoríme, že pre každé, keď si dobre nejakým, tak existuje aspoň jedna reťaz, ktorý má tú zložitú väčšiu, lebo viem, tá vec v tom dôkaze, tak mu to nie zatiaľ, že my vlastne dokážeme, že áno, že uvažujem nejaké N, zoberiem konkrétne K, konkrétny ten algoritmus, už jeden, a ten nutne musí nejaké z tých x-ov. On priradí ten program v binárnom kodovaní, ktorý to slovo generuje. Ja som to tam nepopísal na tabulu. Na ľavej strane sú reťazce, ktoré chcem komprimovať, áno? Na pravej strane sú binárne kódy programov, ktoré ich generujú. To znamená, že to moje zobrazenie priradí tomu reťazcu binárny kód najkratšieho programu, ktorý ho generuje. V tom istom programovacom jazyku. Áno, áno. To K nie je ten program, ktorý to robí, ale K je... K je na konci to číslo, ako je ten program dlhý. Dobre? Sorry, áno. Dobre? OK. Tam som, samozrejme. Ale je v pohode. Dobre. Dobre, takže správame nejaký taký malý príklad. Zoberme si nejakú nekonečnú postupnosť takých veľmi jednoduchých reťazcov, ktoré
zrejme nemajú veľkú kolmogorovskú zložitosť. He? To sú postupnosti nul, ktorá je kvadraticky dlhá. Dobre? Teraz mám nekonečnú postupnosť takých slov a chcem študovať ich kolmogorovskú zložitosť. A teraz navrhnem dva programy, rôzne programy na... samozrejme musím navrhnúť postupnosti programov. A NT program by mal NT slovo z tohto reťazca robiť. No, to je možno nešťastné. A, dobre, to je dobré označenie, takže využme to. Dobre, a jedna možnosť by bola taká, že ja napíšem nejaký program v akomsi pseudokóde, ktorý by vyzeral asi takto, že napíšem trebárs cyklus, ktorý prebehne n na druhu veľakrát a čo bude písať je, že vypíše tu jednu nulu a to by bolo tak všetko. To by bol jeden program. A teraz napíšem nejaký iný program, respektívne postupnosť programov. Čiže program AN je pri generovaní NT-ho slova v tejto postupnosti. Takže napíšem nejaký iný program, ktorý by ju generoval a ten by vyzeral asi tak, že povie nejakej premenej si uložím N, potom si do tej premenej spočítam N krát N a potom napíšem nejaký cyklus od 1 po i. Napíš nulu a end. Že mám dva programy. Myslím, že všetci súhlasia s tým, že generujú NT slovo z tejto postupnosti. A teraz ma zaujíma, aká je kolmogorovská zložitosť. Teda, na čo píšem programy? Lebo binárne kódovanie dĺžky tohto, áno, je horná hranica na kolmogorovskú zložitosť. To isté platí o tomto. Binárna dĺžka tohto kódovania je horné ohraničenie na kolmogorovskú zložitosť slova 0 na n na druhu. Áno? Teraz dostanem u týchto programov rôzne horné hranice, alebo rovnaké, alebo v čom je rozdiel? Áno. Super. Dobre, že tu mám aj študentov. Takže. Vysvetlím ešte raz tú odpoveď. Čo sa deje tunák? Tuto, na toto miesto vložím tú konštantu n na druhu. Čiže tu musím binárne zakodovať do toho programu. Že môžem povedať tunák, že kolmogorovská zložitosť toho slova n na druhu je menšie ako zakodovanie tohto, čo je približne trojkový logaritmus n na druhu. A plus samozrejme binárne kodovanie toho celého zvyšku okolo. Hej? To je nejaká konštanta C, čiže keď to presne kvantifikujem, tak musím povedať, že existuje nejaká konštanta C taká, že pre všetky n toto platí. Hej? A teraz, keď zoberiem tento program, tak je to troška iné. Ja som toto samozrejme dosť nešťastne napísal, ja sa ospravedlňujem, čiže som položil tú otázku, nie veľmi. Tuto vkladám do toho programu toto n-ko, a to je podstata veci, že v podstate, to by som mal aj u toho prvého zdôrazniť, prečo som to tak mohol písať, toto je jediné miesto v tom programe, kde sa týchto nekonečne veľa programov odlišuje. Tento zvyšok je pre všetkých tých nekonečne veľa programov rovnakých a oni sa líšia len v tejto konštante, ktorý majú vnútri. A preto som to mohol takto sformulovať, že som povedal, že toto červené, to je toto, a celý ten zvyšok sa trčí do konštanty, lebo to je rovnaké pre všetkých programy. Áno? A keď sa pozriete na toto tunák,
tak tu máte to jedno enko miesto E na druhu vnútri. Hej? A ten zvyšok, to sú mená premenných. To znamená, že to je konštantné, to je identické pre všetky BN. Že tuto môžete potom povedať zase, že existuje nejaká iná konštanta D, taká, že pre všetky N, tá komorovská zložitosť toho N na druhu je menšia alebo rovná logaritmus N plus D. Takže tuto dostaneme približne dvakrát logen, tuto dostaneme logen, takže táto horná hranica je lepšia. A ten príklad je dobrý preto, že si treba uvedomiť, že čo tu vlastne meráme. My nemeráme pamäťovú zložitosť, jak sa to počítalo. My sa pozeráme len na dĺžku zápisu toho programu. Aká je pamäťová výpočtová zložitosť je mimo tohto pojmu. Hej? Tam ide len o to, že existuje, a nemusí byť efektívny, a v tomto zápise je ten program od istého miesta samozrejme kratší. Čiže pre nekonečne veľa prípadov. OK. Takže, to by sme mali. Dobre. Skúsme teraz nejakú takú zaujímavejšiu aplikáciu. Ja som o tom už aj minule hovoril. Koľko je prvočísel medzi číslami? To je taká veľmi klasická matematická otázka. A tá veta je jedna z najznámejších matematických vied, koľko ich je. A je to veľmi pekná ukážka toho, ako funguje matematika. Možno, že začnem tým, že tú vetu najprv povieme. Že tá veta o prvočíslach. Teraz nejaké označenie, zvolme si takéto. Toto by bola množina všetkých prvočísel menších alebo rovných ako m, že to sú vlastne všetky prirodzené čísla n, z n a p je prvočíslo menšie alebo rovné ako m. OK. A zvykneme označovať malými písmenami tú početnosť. OK. A tú vetu, ktorú máme, tá nám hovorí z matematiky, že ten počet je približne m deleno prirodzený logaritmus mk. To znamená, približne každé logaritmické miesto sa nachádza jedno prvočíslo. To približne je tu veľmi fajnové. Áno? Keby ste išli na tie konštanty, čo tu okolo pobehujú, ako plus, minus, tak od, myslím, že od 64 pre M-ko, alebo tak, je to tak, že to je jednotka, alebo jedna polovica, dvojka, malé číslo. To je veľmi fajnový, jedna veľmi dôležitá, pekná veta. Teraz, čo je zaujímavé na histórii tejto vety, toto je veta o svete prirodzených čísel. Áno? To je ešte svet Pythagorejcov, ktorí verili, že sa všetko dá prirodzenými číslami popísať a poriešiť. Hej? Na to, aby sa dokázala táto veta, sa použili v prvom dôkaze komplexné čísla. Čiže vidíme, čo sa vlastne udialo. Matematika si vytvorila nástroj, ktorý nemá veľa spoločného s prirodzenými číslami, vlastne ďalšiu dimenziu naviac a potom vyrieši nejaký problém v tomto malom svete. Samozrejme, jedna z prvých otázok bola, či tie komplexné čísla ako koncept sú nevyhnutné na tento dôkaz. A odpovede, že nie, spravil sa dôkaz bez komplexných čísel, ale
nedalo sa vyhnúť reálnym číslom. Hej. To znamená, že v podstate naozaj bolo tie reálne čísla treba. Ostala tá otázka, či ten koncept tých reálnych čísel axiomaticky je naozaj nevyhnutný na to, aby sa to dalo dokázať. Odpoveď na to neviem doteraz, alebo nevieme doteraz, ale to, čo chcem dneska ukázať, je vlastne, že s Kolmogorovskou zložitosťou ako diskrétnym inštrumentom síce nedokážeme dokázať tento fajnový odhad, ale dokážeme sa k nemu do istej miery priblížiť a pochopíme, prečo tých prvočísel je naozaj približne toľko veľa medzi číslami. Čo z tých dôkazov není také jednoduché pochopiť, z tých analytických. OK? Takže to je náš najbližší cieľ. A teraz sa poďme na neho chystať. Pokúsme sa vytvoriť si akúsi intuíciu, ktorú sa budeme snažiť sledovať. A tá intuícia by mala byť následovná. Keby tých... Dobre, každé číslo dokážeme zapísať ako produkt prvočísel umocnených na nejaké čísla. Čiže ako faktorizáciu. Dobre? To vieme, to je tiež klasická veta, to je diskrétna veta. A teraz ideá by mala aj taká, čo to znamená? To znamená, že čísla majú týmto spôsobom akúsi reprezentáciu. Hej? Na to si treba tiež zvyknúť, čísla majú rôzne reprezentácie. Jedna je tá klasická, ktorú používame, decimálna. Táto je napríklad veľmi výhodná pre násobenie. Nie? Keby ste chceli násobiť, nemáte lepšiu reprezentáciu čísel ako faktorizáciou, pretože násobenie, vy hodíte len tie veci dohromady a násobujúci algoritmus má lineárnu zložitosť. Ale keď tam skúsite adíciu spraviť, tak máte zážitok. Hej? Dokonca exponenciálny. Dobre. Existujú iné čínska zvyšková veta, je tiež nič iné, ako reprezentovať čísla iným spôsobom a umožňuje efektívne veci, ktoré iné reprezentácie neumožňujú. Napríklad vám umožňuje počítať modulárny koreň, čo v podstate v polynomiálnom čase nevieme. Hej. Takže takéto sú tie hry s reprezentáciou, takže vezmeme si teraz túto reprezentáciu ako faktorizáciu. Teraz z tohto konceptu, ktorý tu mám, ja samozrejme môžem definovať aj Kolmogorovskú zložitosť čísel. Lebo ja poviem, Kolmogorovská zložitosť čísla, povedzme, Kolmogorovská zložitosť nejakého čísla je, nebude nič iné ako Kolmogorovská zložitosť binárneho kodovania toho čísla je minus 1. Tá minus 1 je preto, že vy viete, že to kodovanie začína s jednotkou. Tam není žiadna informácia. To kodovanie je jednoduché také, preto takto. Hej? To znamená, že my máme pojem Kolmogorovskej zložitosti čísel týmto spôsobom. A to je tiež akýsi druh kompresie, reprezentácie čísel. Dobre? A teraz akú hru ideme hrať? Následovnú. Keby bolo veľmi málo prvočísel, takže keby sa vyskytovali veľmi zriedkavo medzi prvočíslami, tak by sme mali veľmi krátke reprezentácie čísel, dokonca také krátke, že by to odporovalo tomu, že vôbec existuje injektívna funkcia v tom zmysle hore. A? Dokázal by som všetko skomprimovať. Neexistovali by náhodné reťazce, ktoré sa nedajú komprimovať, pretože by som všetko dokázal tak šikovne zakódovať, že by všetko bolo kratšie. A z toho potom vyplynie, že tých prvočísel musí byť veľa. OK? Dobre.
Takže začneme s nejakou takou malou tréningovou prípravnou vetou na ten dôkaz. A tá by mohla vyzerať asi následovne. Zoberme si nejakú postupnosť čísel teraz. Už vieme, čo je kolmogorovská zložitosť čísel, takže zoberiem si nejakú postupnosť, že som to mal nejako ináč označiť, to nešťastné. Zoberme si je. Je 1, je 2, je 3 a tak ďalej. To je nekonečná postupnosť čísel. A jediný predpoklad, ktorý si dám, že tá postupnosť není úplne triviálna, to znamená, že tá kolmogorovská zložitosť, uvidíme, čo to prinese, n-tého čísla v tej postupnosti je minimálne. A teraz troška skúsme rozmýšľať, keď ja idem od toho ječka k jeho binárnej reprezentácii, tak redukujem veľkosť toho čísla logaritmicky, nie? A potom sa pozriem ale ešte na toto logaritmicky dlhý popis a dnes sa snažím ešte viac redukovať, hej? Takže tuto poviem, že to není úplne triviálne. Teraz sa mi nechce veľmi rozmýšľať nad tým, ale zatiaľ to zahrám len takto. Poviem, že netriviálne v tom zmysle, že potrebujem aspoň polovicu tohto binárneho kódu. No, potrebujem menej, ale nechajme to najprv tak, dobre? Takže sa nedajú veľmi zredukovať, ako tie binárne kódy, že sa dajú nanavíš na polovicu. Áno? Dobre. Takže mám takúto nekonečnú postupnosť čísel s touto vlastnosťou kolmogorovskej zložitosti. A potom definujem množinu prvočísel vzhľadom na túto postupnosť. Som si nejako neoznačil, aj označím teraz veľké je. A to by mali byť všetky prvočíslo, takto. Prvočíslo P je vnútri. Vtedy, keď P je najväčší faktor pre nejaké číslo v tejto postupnosti. No? Ale treba si to tak predstaviť, každé toto číslo dokážem rozložiť faktorizáciou a teraz pre každé z nich zoberiem to najväčšie prvočíslo a hodím to do tejto množiny. No? To není nič. Rozumieme tomu? A teraz poviem následovné. Teraz poviem, to je výpoveď. To boli doteraz len predpoklady. A tá výpoveď je následovná, že táto množina je nekonečná. Teraz treba si uvedomiť, že to nie je úplne triviálne, alebo samozrejme, že je nekonečná, lebo ja môžem napísať treba postupnosť čísel 2 na i tu. Áno. A len jeden faktor dvojku. Tie majú samozrejme aj malú kolmogorovskú zložitosť. A tá definitívne tá množina má jeden element. Hej? A ja tu môžem vymýšľať postupnosti, kde zoberiem konečný počet prvočísel, ale to ľubovoľne budem kombinovať a nebude mať tú vlastnosť. Hej? Dobre. Takže není samozrejme, že tá množina musí byť nekonečná. Ona môže byť konečná. Ale keď kolmogorovská zložitosť není úplne triviálna, áno, že tie čísla nie sú veľmi komprimovateľné, to už je tým smerom, ktorým chceme ísť. To je príprava. Áno? Že tie čísla nie sú veľmi komprimovateľné, tak to znamená, že tých prvočísel tejto množine musí byť viacej. Dobre? Dobre, tento dôkaz ešte spravíme pred predstávkou. Teraz ten dôkaz je v podstate jednoduchý.
Dokážeme to sporom. To povedzme, že táto množina je konečná. No keď je konečná, tak existuje nejaké najväčšie prvočíslo, ktoré tam je, samozrejme. Ale čo to znamená, aj že je konečná? To znamená, že ja na reprezentáciu vo faktorizácii týchto čísel postupnosti používam len prvočísla do istej veľkosti. Lebo je najväčšie prvočíslo, čo tam je, toto obmedzuje. Ano? Tak povedzme, že to najväčšie prvočíslo bude nejaké najväčšie bude PM. Dobre? Teraz hrám to zase tak, označenie, ktoré som ešte nezaviedol. Toto je MT najmenšie prvočíslo. Dobre? Čiže keď je najväčšie PM, to znamená, že každé jedno, ktoré z nich, on sa zahýbať, kde pôjdeme pokračovať, ešte to tu vyjadrím, to znamená, že ja môžem napísať pre všetky N, dokážem vyjadriť to NT číslo v tejto postupnosti pomocou faktorizácie a ja viem, že v tej faktorizácii vystupujú niektoré z týchto prvých M prvočísel na isté potencie. Tie potencie označenie spojím s týmto N-kom, lebo to vyjadrujem NT číslo, čiže budem ich nazývať I1N, I2N a IMN. Dobre? Samozrejme, niektoré z nich môžu byť nula. Dobre? Že toto je reprezentácia toho čísla a sme prakticky hotoví, lebo túto reprezentáciu môžem premietnúť do programu. Ja vypočítam to NT číslo týmto spôsobom. Ale čo je dôležité, ja nemusím špeciálne tomu programu dávať tieto prvočísla z faktorizácie. Pretože tie sú všetky rovnaké pre všetky tieto prvky v tejto postupnosti. Že keď bude mať nekonečne veľa programov a ten NT má generovať toto NT číslo, tak vo všetkých tých programoch vystúpia tieto isté prvočísla. To jediné, čo sa bude meniť, budú tieto potencie. Áno? To znamená, že tá Kolmogorovská zložitosť takéhoto programu, ktorý nebudem písať, lebo ten program je v podstate tu napísaný, hej? Tie programy sa odlišujú len v tomto. To znamená, že zase môžem povedať, že existuje nejaká konštanta D, že pre všetky N platí, že Kolmogorovská zložitosť toho NT-ho programu, áno, je nejaká konštanta D, to je pre kodovanie týchto známych prvočísel P1, P2 až PM, plus okolia, plus kodovanie týchto čísel. Ne? No dobré, ale to kodovanie týchto čísel, ja musím jednoducho zobrať logaritmy týchto čísel. Hej? To znamená, že to môžem napísať logaritmus dvojkový z toho I1N plus, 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 plus logaritmus dvojkový z čísla IMN. Dobre? Musí to byť samozrejme hore zaokrúhlené, ale tie zaokrúhlenia môžem strčiť do tej D, keď chcem, ako s tým sa netreba veľmi hrať. Aké veľké sú tieto čísla? Tieto kódovania? Zamyslíme sa. Tieto čísla samotné, keďže stoja túto v potencii, keby to bola už len dvojka, tie nemôžu byť väčšie ako logaritmus toho čísla JN. Tieto čísla sami o sebe sú všetky menšie ako logaritmus JN. Áno? No najhoršie, čo by sa mohlo stať, že by to bolo 2 na niečo, a vtedy by to bol ten prípad, čím väčšie sú tie prvočísla, čím viacej, tým menšie sú tieto čísla hore. To znamená, že každé z nich je menšie ako logaritmus a keď ho binárne zakódujem, tak je log log. Áno? To znamená, že všetky tieto kódovania, všetky sú nanajvýš log, log toho čísla, ktoré generujem, jord m. Hej. Teraz ich mám m veľa, ale to m je nejaká konštanta.
že čo vlastne dostanem, že tá kolmogorovská zložitosť toho JN je menšia alebo rovnako nejaká pevná konštanta D plus M krát log toho čísla. Áno? A teraz to porovnám s týmto predpokladom, ktorý som mohol zobrať samozrejme ďaleko menší. A keď porovnám, že toto musí byť väčšie ako to a pritom menšie ako toto, tak to môže platiť len pre konečne veľa prvkov v tejto postupnosti. To znamená, že dostanem spor. Áno? Takže v podstate, a samozrejme, tuto som zobral príliš veľkú funkciu, mohol som zobrať čosi ľubovoľne rýchlejšie rastúce od log-log. A bolo by mi to stačilo. Ale dostávame tu troška tú intuíciu o tom, čo sa snažíme dokázať, hej. Keby bolo veľmi málo prvočísel, áno, tak tie čísla, čo dokážem generovať, tie budú mať malú kolmogorovskú zložitosť. Hej? Toto ešte není kvantitatívny fajnový odhad, by som povedal. Hej? Toto je len iný spôsob dôkazuje, že je nekonečne veľa prvočísla, pretože príliš komplikovaný pre túto vec. Hej? Ale vidíme, ktorým smerom to pôjde. A teraz treba to vlastne nejakým si spôsobom... Áno? Takú podriptovaciu. Keby tá postupnosť ječiek rastla exponenciálne, tak to nezbehne, lebo tam máme log od jn a tam máme log od n hore. Pozor, toto nie sú postupnosti, to sú čísla. Však dobré, ale tie ječka sa na sebe tvoria nejakú nekonečnú postupnosť, nie? Áno, tie tvoria nekonečnú postupnosť, hej. Môže. Však som na, tu daje príklad. Ale ja túto porovnávam s veľkosťou toho čísla samého. Ja to nevzťahujem na n-ko. Lenže túto mám v tej kolmogorovskej zložitosti, keď tie čísla exponenciálne rastú, tak toto je exponenciálne veľké číslo. Ja neporovnám, ja nehovorím niečo o vzťahu... Tá kolmogorovská zložitosť toho je n, je d, je niečo neostromejšie, d plus m log exponent je n. To znamená, že vlastne ako keby tam vyskočí ten log n. Lebo to je n, keď spravím, tak to je niečo, nejaké niečo na n tu, v podstate, plus minus. A v tom predpoklade mám log... Dvojkový logaritmus od n, to ma tam štveže. Čiže tam nemá byť v predpoklade od jn. Aha, sorry, ale to je pravda. Dobre, ďakujem. Tak to treba povedať hneď, o čo ide. Jasné, celé porovnanie ide s tým jn-kom, nie od n-ka. Hej? Dobre, ďakujem. OK, vidím, že niekto dáva aj pozor. Dobre, takže... Myslím, že je čas na prestávku. Dáme si 10-minútovú prestávku a potom budeme pokračovať. Takže skôr začneme s nejakými vážnejšími vecami ešte. Tak si... Pravime nejakú menšiu prípravu, lebo keď budem odbočovať dôkaze a naháňať veci, ktoré tam ešte potrebujem donútra, tak to môže sa stať časom neprehľadné. Takže skúsime ešte jednu inú vec spraviť. A to je následovné. Ja budem potrebovať kódovať binárne dve čísla. No to sa dá povedať, že to není akože... Nič mimoriadne, ale problém je v tom, že keď idete kódovať postupnosť dvoch čísel, tak tam máte čiarku ako tretí symbol. Hej? A samozrejme môžete povedať, že nulu zobrazíte na 0,0, jednotku na 1,1 a tú čiarku povedzme na 0,1 a tým pádom dostanete akýsi reťazec, z ktorého tie čísla dokážete dostať naspäť. Hej? Lenže problém je v tom, že to kódovanie sa tým zdvojnásobí.
to je niečo, čo mi je príliš veľa a ja musím najprv si vymyslieť nejakú stratégiu, ako binárne kódovať dve čísla tak, aby som zdvojnásobil ich reprezentáciu v binárnom kódovaní. To je veľmi jednoduchá vec, ale pozrieme sa na ňu najprv. Dobre, takže môžeme si vymyslieť nejakú kódovanie. Keď mám nejaké číslo M, tak toto môžem pokladať treba sa, to som už aj niekde napísal, to je postupnosť binárne kódovanie čísla M. Dobre? Teraz by som chcel možno to kódovanie mať také, aby bolo jasné, kde to číslo končí. Takže keby to teraz vyzeralo ako nejaká postupnosť bitov, povedzme I1, I2 až nejaké IL, tak môžem to kódovanie zmeniť na nejaké špeciálne kódovanie, ktoré budem nazývať BIN-M s takouto čiarkou a to zdvojnásobí tú dĺžku a to môže napríklad, tam si človek môže vymyslieť, čo by chcel, ale môžem to kódovať jednoducho takto. Dobre, to by bola jedna možnosť, ako by som to mohol kódovať. A potom by som hodil treba z jednotku. A budem vedieť, že to kódovanie skončilo, aj keby niečo takého bolo. Dobre? A teraz, keby som uvažoval, že mám kódovať dve čísla, povedzme binárne kódovanie, a teraz mám zakódovať dve čísla do jednej binárnej postupnosti. Mám tam tú čiarku, nie? Tak jak to môžem robiť? No v podstate môžem povedať, že zakódujem to, najprv to číslo R, a to číslo R zakódujem pomocou takéhoto kódu, takže viem, kedy to kódovanie skončí. A potom to S-ko môžem už kódovať úplne normálne. Hej? A je jasné, že z tohto kódovania dokážem tie čísla RS dostať naspäť. Je to jasné. OK. No, keď sa nad tým zamyslím, že čo ma to stojí, no predĺžil som to kódovanie R-ka na dvojnásobok, takže je to asi niečo takéhoto plus toto. Dobre? S. Okay. Dobre. No teraz by som mohol povedať, to je ešte dosť veľa, pretože to prvé číslo naozaj musím zdvojnásobiť. Takže taký jednoduchý trik by bol, že by som ich kódoval tak, že by som povedal na začiatku, že by som kódoval vlastne tri čísla. Na začiatku by som povedal, aký dlhý je kód R-ka v takomto kódovaní. Kód R-ka je dlhý log R. Čiže vyzeralo by to kódovanie takto, to je teda iná varianta, že zakódujem ten log R týmto spôsobom. To mi povie, kedy to kódovanie skončí. Prečítam si toto číslo, to mi povie, koľko nasledujúcich bitov kóduje R-ko a zvyšok kóduje S-ko. Čiže na toto môžem zavesiť už len binárne kódovanie R-ka a binárne kódovanie S-ka. A? Dĺžka toho kódovania, vidíme, jak sa to vylepšuje, bude dvakrát, ja vás zanedbávať tie zaokrúhľovania, lebo na to nemám náladu, takže to bude približne, neviem celkom presne teraz, plus to log R plus to log S. Hej? No a je jasné, tento proces môžem predĺžovať do nekonečna, nie? Lebo v podstate môžem povedať, no dobre, však ja môžem zakodovať dĺžku tohto čísla najprv, hej? To mi povie, kde to číslo, koľko bude mať bitov, viem, koľko bitov si mám pozrieť, to mi povie, koľko bude toto kódovanie a ten zvyšok je S-ko.
Takže nebudem to robiť do nekonečna, lebo tu veľmi dlho sedeli, ale akože spravím to ešte raz, lebo ešte raz to budem potrebovať. Dobre? Takže to moje kodovanie, ktoré by som rád používal na dve čísla, bude vyzerať následovne. Takto. Potom pôjde binárne kódovanie log R a potom pôjde binárne kódovanie R a binárne kódovanie S. OK. To by bolo všetko. Hovorím, predlžovať môžete. Ono je to tak totiž. Čím viac to predlžíte, tým lepší výsledok dostanete. Áno? Ale nejde o tú ideu, teraz ja by som teraz to naťahoval nevedno kam. Hej. Ostaňme u tohto kódovania a fixneme ešte raz, čo nás to stojí. Akože ten náraz, čo nás to naviac stojí, ten faktor 2 sa stále samozrejme dáva na menšie a menšie číslo, čo je nám príjemné. Zase som zanedbal tie gaussovské horné ohraničenia, ale som lenivý ich písať. Plus log R plus log R plus log S. Dobre. Takže toto sú moje náklady na takéto kódovanie. Dobre. A teraz môžeme pomaly prejsť k tomu výsledku, ktorý chceme. Dobre. Čo sa budem snažiť dokázať je následovné, že počet prvočísel menších alebo rovných m je minimálne m deleno nejaká konštanta, ktorá sa dá vypočítať. To není existenčná, ale nemám chuť ju počítať. Logaritmus m krát logaritmus m na druhu. A túto funkciu tu môžem stále zmenšovať, keď budem to kódovanie vylepšovať. Ale to budeme vidieť. Dobre? Čiže s čiste diskrétnymi metódami je to samozrejme slabšie ako pôvodná veta o prvočíselnosti, ale napriek tomu začnem chápať, čom to je. Dobre, čo budeme robiť teraz, je následovné. Ja si zoberiem nejaké ľubovoľné číslo n. Zatiaľ vôbec nešpecifikujem, aké je, s tým sa budem hrať neskôr. Zoberiem si ľubovoľné číslo n a to môžem vždycky rozložiť, nerobím plnú faktorizáciu, kde pm je najväčšie prvočíslo, najväčší faktor n. Dobre? Čiže pm delí n a je to najväčší prvočíselný faktor. OK? No čo to znamená? V princípe to znamená nič iné, len že to n-ko môžem vygenerovať naspäť, samozrejme z týchto dvoch čísel, ale to by som nič nevyhral, a teraz príde to podstatné, ja môžem vygenerovať z m-ka ako poradie tohto prvého čísla, pretože keď mi niekto dá to m, ja viem skonštruovať mt najmenšie prvo číslo a dostanem to pm. Ano? Čiže to n-ko môžem dostať z m a samozrejme z tohto. To nemôžem zachrániť. To je nejaké číslo, ktoré tam zostalo po delení. To musím dať do hry. Dobre? Takže v podstate, a teraz začína ten vzťah byť zaujímavý, lebo teraz vlastne ide o podstatu veci v tomto vzťahu.
keby bolo veľmi málo prvočísel, tak by toto M-ko bolo relatívne malé k veľkosti PM. Áno? Keď bolo veľmi málo prvočísel, neboli veľmi husté, tak je toto M-ko relatívne malé k tomu PM a ja tu dokážem veľa ušetriť. Áno? A celý dôkaz není o ničom inom, že keby ich bolo naozaj veľmi málo tých prvočísel, tak by som to ušetril tak veľa, že by som dokázal komprimovať reprezentáciu všetkých čísel. OK? Dobre, takže poďme sa na to pozrieť. Tuto máme to kódovanie, čiže ja si zvolím na zakódovanie tejto dvojice tú poslednú metódu, čo som tu uviedol. Hej? A môžeme si napísať, že čo to v podstate znamená. To znamená, že ja som zase žiadne označenie ešte na to nezaviedol. Zavedeme tunak. A označíme to ako špeciálna metóda komprimizácie. Označím to ako kom, ako komprimizácia toho N-ka. Áno. A toto bude toto kódovanie týchto dvoch čísel. Čiže mal by som to písať, OK, ja to napíšem radšej. No. Čiže to bude to kódovanie dvojice M a N deleno PM. Dobre? Nebudem to opisovať. Ale napíšme si, aké dlhé to kódovanie ale bude. Áno. To kódovanie máme tunák, čiže naše R-ko je M-ko v tomto prípade, takže ja to napíšem dvakrát. Zase vynechám tie gaussovské, tieto to hádže nejaké konštanty, ale nechce sa mi s tým bavrať, takže to budeme mať. Lebo to není to podstatné na tejto hre. Log, log M plus trikrát, sorry. Dobre. Plus log, log M plus log M plus log N deleno PM. OK. Takže to mi dá toto kódovanie. A teraz skúsim najprv spraviť následovnú úvahu. Toto platí zatiaľ pre všetky čísla N. Hej. Teraz ja viem, že sú čísla, ktoré nie sú komprimovateľné, pretože tie binárne reťazce, ktoré ich kódujú, nie sú komprimovateľné. To znamená, že určite by to muselo platiť aj pre také N, ktoré nemôžem komprimovať, ale teraz nehovorím o Kolmogorovskej zložitosti, pozor, ktoré nemôžem komprimovať týmto kódovaním. Pretože ten dôkaz, ktorý som robil o tom, že pre každú dĺžku binárnych postupností existuje nekomprimovateľná, to môžem dokázať pre každú konkrétnu komprimizáciu. Pretože to je injektívna funkcia. Pre každú injektívnu funkciu to znamená, keď mám túto dve N reťazcov a je to injektívne zobrazenie, tak na druhej strane musí byť tiež minimálne dve N reťazcov a tým pádom tam potrebujem aspoň jeden dĺžky N. Okay? Čiže ja mám pre každú dĺžku, bude mať nejaké to N-ko, ktoré sa nedá, nie Kolmogorovsky teraz, ale v tejto komprimizácii sa nemôže dať. Áno? Čiže keby som také N-ko zobral, tak viem, že tuto na druhej strane mám, že toto je minimálne log N. Áno? No dobre. Keď toto mám, tak sa pozriem na toto, čo je toto.
A to je samozrejme nie nič iné ako log n minus log pm. Čiže môžem dať minus log n na túto nerovnosť, ktorú som tu dostal, a tieto dve veci vypadnú von. Áno? Že log n je preč. A čo je ešte pekné, toto minus log pm prenesem na druhú stranu, lebo to je to, čo hľadám. A dostanem tu logaritmus pm je menší alebo rovný. A tomu, čo tu zostal ako zvyšok na tej druhej strane, to je v podstate toto, toto a toto. Áno? A to je vzťah, ktorý som hľadal. Lebo na túto nerovnosť sa môžeme pozrieť aj z druhej strany, nie? Čo hovorí táto nerovnosť? Tá hovorí v podstate, že koľko prvočísel je medzi prvými m číslami, hej, minimálne. Ale to sa dá chápať aj tak, aký je vzťah medzi m tým prvočíslom a jeho poradím m-kom. Áno? To treba len otočiť. Že to, čo budem dostávať, tu je presne to, čo hľadám. To mi ohraničuje zhora veľkosť prvočísla vzhľadom na jeho poradie. Na druhej strane mám už len MK. Áno. Umocním to na druhú celé, samozrejme, lebo nechcem sa hrať s logaritmami. Čiže dostanem, že PM. Hej. Je menšie alebo rovné. No a teraz musíme sa začať hrať s tou druhou stranou. Takže začnem to hrať odtiaľto, že tu dostanem M, hej, krát samozrejme, logaritmus M, krát samozrejme, log M na druhú. A kvôli všetkým týmto horným ohraničeniam sa mi tam nalepí ešte nejaká konštanta D, ktorú sa mi nechce počítať. Áno? Pripomína to už trocha tamto hore? Dobre. Teraz by niekto mohol povedať, že dôkaz je hotový a dôkaz není hotový. Lebo to zo substitúcie dostanem ten vzorec hore, to není problém. Ale prečo ten dôkaz není hotový? Ja som dokázal jednu vetu pre jedno prvočíslo. Prečo? Lebo ja som vybral n-ko. A čo keď? Čo keď je teraz? Čo keď? Čo keď pre všetky tie n-ka, čo ja tuto vyberem, ktoré sú ťažké pre túto komprimizáciu, ja dostanem ten istý najväčší faktor PM, alebo jak ty hovoríš, len konečne veľa takých faktorov PM. A potom som dokázal túto rovnosť len pre konečne veľa prvočísa. Takže som nespokojný. Rozumieme, v čom je problém? Ja dokazujem niečo pre všetky N. Áno? Ale tieto NK môžu mať nešťastnú spoločnú vlastnosť, že v tom rozklade budú všetky používať, alebo veľké množstvo z nich, toto PM. A nakoniec ja dokážem túto rovnosť, ale toto PM slúži nekonečne veľa N. Áno? A ja neviem, že potrebujem nekonečne veľa prvočísla s tou vlastnosťou. Dobre. Ako to dokážeme teraz vyriešiť? To súvisí s prípravou v prvej hodine. Presne tak, my sme mali takú malú lemu v prvej hodine. A čo nám hovorila táto malá lema? Tá nám hovorila, že týchto
prvočísel PM takýchto vlastnosťov je nekonečne veľa za predpokladu, že tieto NK, túto, majú dostatočne veľkú kolmogorovskú zložitosť. Áno? A tým pádom platí táto veta pre nekonečne veľa prvočísel. Musíme sa pozrieť ešte pozorne na to, čo to znamená v dôkaze. V dôkaze to znamená, že musím šikovne tie NK vyberať. Čiže pozrime sa na to, ja zoberiem teraz všetky čísla, ktoré majú binárne kodovanie dĺžky N. Dobre? Čiže to bude 2 na N minus 1, 2 na N minus 1 plus 1 a tak ďalej, až na 2N minus 1. To sú všetky čísla, ktoré majú binárne kodovanie dĺžky N. Hej. A teraz, čo viem o tom? Keď uvažujem tento druh komprimizácie, tú špeciálnu, ktorú sme zaviedli, tak ja môžem sa tu hrať aj s jednotkami a povedať, že zoberiem túto, nie log 2, 1, ale zoberiem tú jednu minus jednotku. A keď tu hodím minus jednotku, tak viem, že v tejto množine viac ako polovica reprezentácie čísel pre toto fixné kodovanie kom sa nedá redukovať viac ako o jeden bit. Čiže viac ako polovica tých čísel z tejto množiny pre každé N-ko sa nedá ušetriť viac ako jeden bit. Áno? Teraz zoberiem kolmogorovskú zložitosť týchto slov a zoberiem všetky také, ktoré majú, ktoré sa nedá ušetriť viac ako jeden bit v kolmogorovskej zložitosti. Áno? To je teraz kolmogorovská zložitosť tých čísel. Áno? Tých je a tiež viac ako polovica. To znamená, že keď ja ju zoberiem nejako takto, hej, tak ja viem, že tieto dve množiny majú prienik. To znamená, že pre každé N existuje číslo v tomto intervale, ktoré sa nedá skomprimovať viac ako o jeden bit tou špeciálnou komprimizáciou a súčasne sa nedá ušetriť viac ako jeden bit pri kolmogorovskej zložitosti. Čiže je ťažké z obidvoch pohľadov. Dobre? A potom zoberiem, keďže to mám pre každé N, tak dostanem nekonečnú postupnosť čísel. To je za N-kom radšej. No. Nekonečnú postupnosť čísel z týchto intervalov, jeden po druhom, hej, ktoré majú obidve vlastnosti. Sú ťažké z hľadiska kolmogorovskej zložitosti a sú ťažké z hľadiska tej komprimizácie. Na základe tej lemy, ktorú sme teraz predtým mali, je tá množina tých prvočísel, ktoré sú najväčšími faktormi týchto čísel, nekonečná. A hľadiska toho, že to je ťažké v komprimizácii, mám túto nerovnosť. Áno? A teraz to, čo som nedostal pre jedno prvočíslo, ale pre nekonečne veľa prvočísel. A v tom okamihu som hotový. Okay? Takže tá veta je slabšia, hovorí, že pre nekonečne veľa prvočísel platí henten vzťah. OK? Dobre, sú k tomu otázky. Odtiaľ to, k tomu sa dostanete substitúciou. To akože nebudem teraz robiť, to nie je ťažké. Sú k tomu otázky? Nie sú? Dobre. Ani vy nemáte nič. Bolo by dobre. Dobre. Ja... Nie, to musíš len substituovať za to M,
d krát log n log log n na druhú a to všetko sa prehodí a to je všetko. Hej, hej, hej. Čiže vymeníš ty rolu tých dvoch a tým pádom to dostaneš. OK. Dobre. Takže to by bola taká ukážka, čo sa dá robiť s Kolmogorovskou zložitosťou. Teraz ukážem súčasne jeden pozitívny a negatívny výsledok. Pozitívny v tom, že teóriu vyčísliteľnosti možno štartovať veľmi jednoducho cez Kolmogorovskú zložitosť miesto s diagonalizáciou. Jediná metóda, rôzna od diagonalizácie, ktorou sa dá naštartovať teória vyčísliteľnosti. Že prvý problém, ktorý sa ukáže, že není algoritmicky riešiteľný, je vypočítať Kolmogorovskú zložitosť. A z toho sa odštartuje vyčísliteľnosť namiesto klasickej diagonalizácie. Okay? Zamyslíme sa nad tým, lebo to je jednoduchý dôkaz, ako by sa to dalo spraviť. Keby ste chceli počítať Kolmogorovskú zložitosť nejakým algoritmom, to znamená, že dostanete binárnu postupnosť a teraz máte vypočítať informačný obsah. Ako by ste skúsili na to ísť, keď poznáte definíciu? Čo by bola taká najjednoduchšia idea, ktorá vás, by vás napadla, ako to robiť? No začať enumeračný program. Dobre. Čiže písal by som, pôjdem opatrne, všetky postupnosti 0 jednotiek, hodil by som na to kompilátor, ktorý by mi zistil, či to je program, áno? A keby to bol program, tak by som ho naštartoval, aby som sa pozrel, či mi to slovo generuje. A prvý, ktorý by som dostal, áno, by bol ten. Prečo tá stratégia nefunguje? Nie, pretože keď ja budem generovať tie programy od kratších k dlhším, tak dostanem ako prvý ten najkratší. Takže by som to vyriešil, hej? Prečo ten... by to asi nevyšlo? Prosím? Dobre, čiže intuitívne preto, že ja neviem rozhodnúť o tom, či program skončí alebo neskončí, ja by som ho nechal bežať a teraz by som čakal. A určite tam budú aj nejaké, ktoré neskončia, ja by som čakal. Hej. Čiže to je intuícia, prečo by to nemalo ísť. To nie je dôkaz, to už sa vraciam k Halte problém, ale intuícia z toho, čo pozná. Áno. Samozrejme. Dobre. Dobre, čiže to je tiež ideá známa z vypočítateľnosti, že ja v podstate budem štartovať vždycky o jeden program viacej, a budú všetky bežať, pokiaľ niektorý z nich neskončí. A teraz budú bežať a bežať. A teraz si predstavte, že dojdete niekde, nejaký program skončí a vygeneruje vám toto slovo. Ale vy neviete, či niektorý z tých kratších programov, ktoré ešte bežia, to tiež nespraví. A vy musíte čakať, kým skončia. A keď niektoré neskončia, tak sa to nedozviete. To je problém. Ale dobre, veľmi dobrá idea. Dobre, takže máme tak trocha intuíciu, že na čom by to mohlo uviaznuť. Dobre. Teraz skúsme sa nad tým zamyslieť, že ako to dokázať. Keď zoberme si teraz nejaké pre všetky n, nejaké xn. Teraz malo by byť také, že by malo mať Kolmogorovskú zložitosť aspoň n. Dobre. A povedzme súčasne by to malo byť ešte také, že to n, že by to mohlo byť, povedzme, označíme, n a xn by bolo prvé slovo, ktoré má tú vlastnosť v kanonickom poradí. Kanonické poradie je jasné. OK. Xn.
Dobre. No teraz, hrajme to sporom, áno, že ja by som mal algoritmus, ktorý mi vlastne pre každé slovo dokáže určiť, akú má kolmogorovskú zložitosť. Áno? Tak potom dokážem napísať algoritmus na generovanie tejto postupnosti týchto slov xn taký, že bude mať menšiu zložitosť, ako je dĺžka toho slova. Dobre? Takže uvažujeme na to, ako sme to spravili. Mám nejaký algoritmus an. Tomu algoritmu by som dal jeden vstup a to by bolo to n-ko a to ma stojí len log n. A teraz, čo by ten algoritmus robil? Ten algoritmus by lexikograficky generoval všetky slova a pre každé by sa spýtal toho algoritmu na určovanie kolmogorovskej zložitosti, ako má kolmogorovskú zložitosť. A keď nájdem prvé slovo, ktoré by malo kolmogorovskú zložitosť minimálne n, tak ho dám von. Musím písať alebo nemusím písať? Zopakujem ešte raz. Generujem jedno po druhom všetky slova v kanonickom poradí. Áno? Pre každé sa spýtam, akú mám kolmogorovskú zložitosť a keď dostanem to slovo, čo budem mať prvé kolmogorovskú zložitosť, minimálne n, tak ho dám na výstup. Hej. Teraz aká je zložitosť tohto algoritmu? No, všetky tieto programy sú zase identické. Všetky generujú toto a kúkajú. A jediné, čo tam príde, n. To znamená, že kolmogorovská zložitosť, ako Dorný odhad cez tento program, pre xn dostanem, že je to na najvýš log 2n plus nejaká konštanta d, on tá konštanta d je univerzálna vzhľadom na všetky n. Teraz som predpokladal, ale že tie moje slova majú všetky dĺžku minimálne n, čiže sú není komprimovateľné v tomto zmysle. Táto rovnosť nemôže platiť samozrejme pre nekonečne veľa n a dôkaz je hotový. OK? Dobre. Takže algoritmicky nedokážem merať. Ale videli sme, nepotreboval som nič z vypočítateľnosti túto. Áno? To znamená, že naozaj týmto problémom môžem naštartovať vypočítateľnosť. A teraz príde to, čo sme tam oslovili. Keby sa dal problém zastavenia algoritmicky riešiť, tak ale viem vypočítať kolmogorovskú zložitosť. Áno? To znamená, problém zastavenia je tiež nevypočítateľný. A keď už mám ten, tak už môžem naštartovať tú teóriu tak, ako je naštartovaná s klasickými redukciami. Hej. Takže teraz, prečo som hovoril, že to je aj pozitívny, aj negatívny výsledok? Pozitívny v tom zmysle, zase je to akýsi dôkazový nástroj, s ktorým môžem čosi dokázať a negatívne v tom zmysle, že to prakticky neviem používať. Áno? Existuje viacero pekných aplikácií. Jedna... Áno? Pozitívnosť toho výsledku pre nás spočíva v tom, že nemôžete zrušiť teoretických fyzikov. Takže to je pozitívny výsledok. Áno. Teoretická fyzika je hľadanie najlepších komprimácií. Áno. A keď ste to vedeli automatom, tak nás zručujete. Dobre, to je zaujímavý interpretácia. Tohle sa musíme ešte pobaviť. To je dobrá interpretácia. Ale pravdepodobne na úrovni kvantovej informácie teraz. To je klasika. Dobre. Ale akože dobre. To je zaujímavá myšlienka, že ako zrušiť teoretický fyziku. Áno. Dobre. Ono to troška súvisí samozrejme aj s Hilbertom, pretože Hilbert, i keď to nikdy tak neformuloval, chce zrušiť matematikov, nie? Lebo Hilbert chcel nájsť metódu, ako pre ľubovoľnú vetu, algoritmus, ktorý pre ľubovoľnú vetu generuje dôkazy, nie? Že Hilbert chcel vlastne matematiku do takej
stav úžasnosti dovie, že už by matematikou nebolo treba. Takže to je zaujímavá analógia, že teraz by išlo o teoretickou fyziku. Dobre. No, ešte môžeme chvíľu. Dobre. Teraz toto, ten dôkaz sa dá pretransformovať na dôkaz, že sa... Takto, čo spravíte v realite, keď máte pred sebou problém, ktorý není algoritmicky riešiteľný? Ale nehodíte flintu do žita, pretože keď sa pozriete na informatikov, existuje jedna obrovská oblasť, ktorá sa volá verifikácia programov. Vy dokážete, že to je problém, ktorý je algoritmicky neriešiteľný, ale oni nerobia nič iné, len vymýšľajú jeden program za druhým a predávajú to dokonca, ktorý akože sa snaží hľadať chyby v programoch. Ne? Či už to štatisticky vychytávajú, alebo ako. Ale proste ten problém treba nejako riešiť, oni ho nejakým spôsobom riešia, do istej stupňa verifikujú. Nemôžu absolútne, to je jediné, čo vedia. A v konečnom dôsledku môžu ešte ďaleko ďalej. Poznám jedného kolegu z Nemecka, ten robil doktorskú prácu, kde sa snažil dokázať matematicky korektnosť kompilátora. Vy musíte predstaviť, kompilátor je taký nie najmenší program celkom, a vtedy aspoň nebol definitívne, teraz sa už sú také tieto nástroje, že sa to dá aj krátko vyprodukovať, ale voľa kedy si to bolo veľa roboty, taký kompilátor písať. A teraz akože on chcel spraviť matematický dôkaz, že ten kompilátor funguje. A to je to, čo sa ale normálne robí. Čo to znamená? Keď problém není algoritmicky riešiteľný, hej, to znamená, že neexistuje algoritmus, ktorý vo všetkých týchto nekonečne veľa prípadov toho problému ten problém rieši. Ale to neznamená, že väčšina, čo aj väčšina, teraz slovo, ktoré nechcem špecifikovať, vo väčšine prípadov sa to nedá. To sa dá. Človek si zoberie len ten jeden program a chce len ten jeden program verifikovať. A hodí na to celú matematiku a snaží sa vyprodukovať ako dôkaz, že ten program beží korektne. Hej? To môžete robiť vždycky, neriešite to algoritmicky. Sú programy treba v kritických výpočtoch, to znamená, keď lietajú rakety po vesmíre a podobné veci, aj lietadla dokonca, aj my keď lietame. Hej? Sú programy, ktoré sú v tom softveri, oni musia byť, mať matematické dôkazy, že bežia korektne a že dokonca nielen, že korektne bežia, ale že v istom počte procesorových cyklov stihnú tú reakciu, ktorú majú stihnúť. Čiže tie sa programujú nie v Java, tie sa programujú v strojovom kóde. A tam sa naozaj robí verifikácia. To znamená, ale čo z toho si treba zobrať je následovné, že vy vždycky môžete ísť tým smerom, že poviete, dobre, neexistuje algoritmus, ale pre ten konkrétny príklad, čo ma zaujíma, ja ho chcem riešiť. Neexistuje algoritmus pre nejaký systém špeciálnych rovníc, ale ja môžem jeden konkrétny systém rovníc chcieť riešiť. A hodím na to celú matematiku a snažím sa to vyriešiť. Dobre. A to, čo je vlastne, neviem teraz, či je tiež šťastie pre teoretickou fyzikou, na toto môžete hodiť celú matematiku a až na konečný počet prípadov tá matematika není schopná zistiť, aká je kolmogorovská zložitosť reťazcu. Takže ten problém je tak ťažký, že tí fyzici majú asi väčšinu budúcnosť, ja si myslím. Teraz je otázka, že ako by sa tento dôkaz dal pretransformovať do takejto úvahy. Ale mám... No dobre, môžeme to vyskúšať, až to stihneme. Vy nemôžete dokazovať, že niečo v matematike nejde, pokiaľ si matematicky nepoviete, čo je matematika. To je troška taká netriviálna úloha. He? Samozrejme, že ja som o tom rozprával, to bol Leibnizov sen o logike ako základe matematiky, ktorý sa po 200 rokov do istej miery zrealizoval. Ale v podstate, čo očakávate od tej matematiky? Vy máte akýsi, to je jazyk, tam máte akúsi pojmotvorbu, tu riešite axiomaticky. A potom od toho očakávate, máte nejaký formálny systém, to znamená, popisujete všetko postupnosťou symbolov a očakávate od toho,
že všetky dôkazy a argumentácie sú overiteľné. Keď v matematike zoberiete túto vlastnosť, nie je to viac matematika. Každá argumentácia v matematike musí byť overiteľná, ináč sa pohybujete už v nejakej oblasti, ktorú dneska ešte nemáme. Hej? A teraz ide o to, že tie formálne logické systémy to dotiahli tak ďaleko, že v podstate sa dá povedať, že to, čo sa dneska od matematiky očakáva, že dôkazy sú algoritmicky overovateľné. A teraz vysvetlím prečo. Keď modelujete matematiku ako logický formálny systém, a to som už naznačoval aj minule, tak v podstate je to nič iné ako aritmetika. Vy hodíte syntaktické pravidlá, ako sa môže s tým a s tým narávať, a potom celá argumentácia není nič iné ako postupnosť aplikácia týchto syntaktických pravidiel. Čiže je to presne ako výpočet numerického charakteru. Vy aplikujete isté operácie, ktoré sú v tom systéme, a dôkaz je korektný vtedy, keď skutočne je postupnosťou aplikácií týchto operácií. A to sa dá vždycky algoritmicky overovať. Vy dostanete akýsi dôkaz a vy môžete overovať, či ste sa odtiaľ dostali syntakticky dovoleným pravidlom. To znamená, že tá matematika, ako sa dneska chápe, v podstate je vedou s algoritmicko overovateľnou argumentáciou. Dobre? A ako to súvisí s touto úlohou? No ono to súvisí tak, že keď teda pripustíte, lebo však sa nachádzame troška v takej fázi sfére, pripustíte teda, že každá rozumná matematika má túto algoritmicky overovateľné dôkazov, tak vy môžete v podstate hľadať dôkazy tvrdení takým spôsobom, že vy generujete všetky texty nad abecedou, ktorú používate, napríklad abecedou vášho počítača. Áno? A máte tie formálne systémy a vy môžete pre každý text overiť, či je to matematický dôkaz. To môže byť aj nezmysel, to môže byť chybná argumentácia, ale vy môžete lexikograficky generovať všetky texty, jeden za druhým, a pre každý overiť, či je to dôkaz. Áno? A tým pádom môžete takýmto spôsobom hľadať dôkazy pre čokoľvek. Áno? Aj pre Kolmogorovskú zložitosť napríklad. Hej? Znamenáte, že si môžete povedať, no však čo? Zoberme, že existujú dôkazy takéhoto druhu. Áno? Tak namiesto toho, aby som ako tuná generoval tie reťazce a snažil sa púšťať na ne programy, namiesto toho začnem jednoducho tak, že začnem generovať texty. Pre každý budem overovať, či je to dôkaz, a potom sa pozriem, či je to dôkaz tohto faktu. A keď dôkaz tohto faktu existuje, tak ho raz nájdem. Áno? Čiže vy v podstate môžete túto hru, čo sme túto hrali, otočiť takým spôsobom, že budete hľadať dôkazy tejto skutočnosti a zmeníte definíciu v tejto hre tunak, kde nepoviete, že xn je prvé v kanonickom poradí, ale poviete, že xn je také, ktoré má najkratší dôkaz tejto skutočnosti. Áno? Ešte raz. Xn má túto istú vlastnosť, že má veľkú Kolmogorovskú zložitosť. Áno? Ale je to tak volené, že to je bez ohľadu na to, kde je ono v poradí medzi tými reťazcami, ono má najkratší dôkaz tej skutočnosti. No? A keby teraz existovali tieto dôkazy v matematike, áno? Tak vy jednoducho naštartujete program. Ten program bude hľadať najkratší dôkaz toho, že nejak generujete zase všetky slova, áno? A hľadáte tie dôkazy, až nájdete najkratší dôkaz z tejto skutočnosti. A potom poviete, no dobre, tak toto slovo je to, čo som hľadal, lebo to je najkratší dôkaz, áno. Našiel som ho, on má ale veľkú Kolmogorovskú zložitosť, ale moja je zase len log n. A je to hotové. Áno.
A to v podstate hovorí o tom, že vy keď stojíte pred konkrétnym objektom alebo konkrétnou postupnosťou vygenerovaných bitov, vy môžete na to hodiť celú matematiku, vy nemáte šancu dokázať, že je to náhodné. Nie, OK. Môžete sa začať hrať s... Ono to celkom... Dokážeme veľmi dobre sa hrať s náhodnosťou, pokiaľ hovoríme o náhodnosti zdrojov, hej, pravdepodobnostných rozdelení a generovaní, ale v momente, keď to hodíme na jeden objekt, nie na pravdepodobnostné rozdelenie nad množinou objektov, to je pravdepodobnosť, ktorú máme nejako, ktorú do istej miery ovládame. Ale na tejto úrovni nemáme šancu. Nemáme šancu matematicky rozhodnúť, či je niečo náhodné alebo nie. Náhodné neznamená náhodne vygenerované. Hej. Náhodne v tom zmysle, že sa nedá kratšie reprezentovať. Áno, to je, keď ja by som, existuje aj sa to volá, že resource bounded Kolmogorov complexity, kde v podstate hráte túto hru s akými zložitosť, to znamená, že viete, že to slovo sa musí dať vygenerovať v polynomiálnom čase. Trebárs. Hej. A potom je to, môžete zase takúto teóriu začať študovať. Hej. Ale v tom absolútnom zmysle, ako to tuto prezentované, je to veľmi pekná hranica, pretože je to niečo, čo by nás zaujímalo, že by sme to radi vedeli, áno? Ale je jasné, že to nebudeme nikdy vedieť. A je jasné, že v akom zmysle, hej, pokiaľ mám systém s počítateľným množstvom axiom, ktorý je syntakticky formálne definovaný, a tým pádom mám aj verifikovateľnosť dôkazov algoritmicky zaručenú, tak v takomto systéme nemôžem počítať Kolmogorovskú zložitosť. Ja som sa trochu stratil, že keď mám naozaj axiomatický systém a syntax definovanú dobre, tak by mali pripúšťať len dôkazy, ktoré už syntakticky tak vyrobené. Na čo ešte, že overovať? Už je tak urobené a hotové. Dobre. Dobre, poďme k tejto hre, to je veľmi zaujímavá otázka. My dôkazy nepíšeme na tejto úrovni. No hej. Z toho dôvodu, že tá zložitosť by sa z niekoľko násobila. Ten problém je v tom, nie že by sa tie dôkazy nedali otočiť do nejakého formálneho logického systému, ale poprvé by boli pre nás už nezrozumiteľné, pretože to je kodovanie, to je len o kodovanie. Áno, to je jedna vec. A druhá vec, to, čo by nás to stálo, tá transformácia, to je nezrozumiteľnosť, na jednej strane, na druhej strane, obrovská časová investícia. Čiže v podstate my sa spoliehame na to, že tí kolegovia dokážu myslieť v rovnako veľkých krokoch, ako ten spisovateľ, povedzme to tak, a tým pádom to vidia. Áno? Pracujeme na tejto fáze úrovni, definitívne, stále. Akože presne, to neboli tie dôkazy, čo som robil, ale keby som ich do takého logického systému mal vložiť, tak na napísanie by som potreboval pár dní. Tuto na tabu myslím, hej? No ale matematiku už je len počítače, budú vymieňať medzi sebou, hej. A zaraz už je nejaký matematikom. A samozrejme, druhý problém je aj v tom, že človek sa musí začať zaoberať aj tou kompletnosťou matematických dôkazov z hľadiska Engelsov. Keby to mohol povedať, že kladajme riešenie Fermatovej vety takýmto spôsobom. Ne? Ale čo keď ten dôkaz je taký dlhý, že v podstate keby som všetky dôkazy predtým musel prekladať, tak to žiadna technológia nemôže dokázať, tam ten exponenciálna zložitosť aj v tom. Čiže nemôžem prakticky tú metódu aplikovať ale matematický dôkaz. No ale keď podľa mňa publikuje ten rýchly autistický dôkaz, tak sa to nedá overiť, lebo keby
sa to mohlo dať overiť, to bude tiež trvať tak dlho, takže nevieme, či bolo dokázané. Dobre, ale to je rozdiel, pozor. Alebo sa mi. To overovanie je efektívne. Keď niekto dá hotový dôkaz, zakodovaný k tej logike, tak ja v podľa času ukážem overenčie kore. To dokážem. No, ale to znamená, že daj, moment, to je existenčný a nekonštruktívny dôkaz? Keby mi niekto dal hotový dôkaz a ja vám hovorím, či sedím, tak to dokážem formulovať na tom čase. No, ale hovorím, či sa dodržali syntaktické pravidlá. No, ale tak potom mám ten syntaktický dôkaz, čo ja chcem, tak potom čo? Tam nie sú tie rýchle kroky. Neče, problém je v tom, že ten počet tých textov danej dĺžky je exponenciál. A teraz ja keď mám vygenerovať a hľadať nejaký dôkaz, tak už máme exponenciálny počet prípadov, na ktoré sa musím pozrieť. Ja som nehovoril generovať, ja som hovoril, že publikovať sa smú len také, ktoré už tak spravené. Dobre, a to by som musel mať nejaký kompilátor, čo by dokázal transformovať... No, to sú tie overovacie problémy, ak sa existujú. Dobre, áno, sorry. Ale zaujímavé ide, bolší ľudia, ja to vidú ešte. A sú ešte nejaké otázky? Ja sa spýtam takú, samozrejme. Takú vec, keď teda už hovoríme o tých automatických dokazovaniach, matematických teórem. Možno, ja si viem predstaviť také, že by sa začal robiť teda poriadok. By sme si povedali, že na čom tá matematika stojí, na ktorých axiómach. A teraz... To sú ľudia, ja sme nepovedali. Dobre. OK, ale sú také rôzne teórie, väčšinou sa dôkazy robia v rámci jednej teórie, ale to tam nie je napísané nikde, že niekto nemôže použiť povedzme 5 teórií nejakých skombinovať a tak. Viem si teda predstaviť, a to neviem, že či tak niekto uvažuje, alebo že či sa to robí nebodaj, že sa urobí taký poriadok, že sa tam tie teórie nejak spočítačujú, hej, urobia sa teda tie dokazovacie pravidlá pre teórie a tie dôkazy potom je zaujímavé, aj tých teórem, čo už dokázané boli, ako si klasifikovať, tak ako sa v programovacom jazyku robí include, tam nejakých knižníc, z ktorých sa potom vyskladá ten konkrétny program. Keby sa robili teda, čím menej tých includeov je na dôkaz toho, čo chceme urobiť, tým lepšie. Otázka je, že ako je to s takouto zložitosťou z pohľadu tej organizácie samotnej. Ako je človek, musí byť pragmatický, takže aj tej matematiky. Ja som sa nemohol vyhnúť tomu, že som povedal, čo si formálne predstavím pod matematikou, keď chcem povedať, že sa v matematike čosi iné. Ja to používam len kvôli tomu v podstate. Ale realita je úplne iná. Zoberme si históriu matematiky. Tam sa dokazovali veci, kde axiómy, ktoré sa používali, boli tak či tak zmenené, pretože neobstali. Zoberme si geometrické axiómy, zoberme si geometriu Euklidovú. Žiadna z tých axióm sa dneska nepoužíva, to boli také metajazykové axiómy, že v podstate by neboli akceptovateľné. Geometria dodnes nemá systém axióm, ktorý by bol akceptovateľný. To sa s tým hrá do istej miery fázy. Čiže on tam je niečo takého, čo ja nedokážem obsiahnuť týchto formálnych systémov. To je pravda. Akože. Človek sa musí pozrieť na tú matematiku, to už naozaj poriadne, a pochopiť, že na istých úrovniach, úplne tam dole, sme občas umyselne fázy. My v skutočnosti napríklad dneska dodnes nevieme, čo sú reálne čísla presne. To je koncept, ktorý používame, máme na to akési axiomatické definície, ktoré si dokonca navzájem už porúdujú, pretože definujú inú triebu reálne čísla. Ale nejako dokážeme to všetko s nimi zošmovkať. A táto improvizácia, to samozrejme není v tomto systéme teraz vnútri. Netvrdím, že tá improvizácia dokáže tie veci zachrániť, ale v podstate s tým používaním tej matematiky to ďaleko komplikovanejšie. A už aj z toho hľadiska toho vývoja, že v podstate ono to není tak, že niekto vymyslel nejaký formálny systém a teraz všetci idú hľadať dôkazy. Tie formálny systém sa stále vyvíjala nielen v tom, že sa nové axiómy pridávali, ale sa aj tie axiómy upresúvali. To sú všetko procesy. S nekonečnom sa robilo neviem koľko a musíme ísť až po Dedekina a Cantora,
aby sme zafixovali, čo to je. A napriek tomu sa predtým už s tým robili dôkazy, hej. Pretože však Newton začal s limitami kedy? Dávno pred Dedekinom a Cantorom, hej. A robil s tým dobre, ale Newton robil bez čistého, dobre zavedeného kvôrnu konečná. A všetky jeho výpočty, ktoré porobil ohľade hraničných hodnot, všetky boli korektné. On mal tú dobrú intuíciu, čo to je, on tú axiomu mal skutočne veľmi meta a napriek tomu nespravil jedinú chybu. Áno? A ono to trvalo 200 rokov, než Cauchy dal potom formálnu definíciu, ktorú potom matematici akceptovali a overili všetky Newtonové výpočty a všetky boli v poriadku. Ale a toho, my sme proste ľudia a užívame ten systém tak ľudský, by som povedal. A to znamená, že my nemyslíme a nepracujeme v týchto formálnych systémoch. Mňa na to Newton nemal žiadne také, že derivácie epsilon, delta a limity. Newton mal zlomky malých čísel a hotovo. Fyzika je stále taká. Ale nepomíme sa. No lebo si tam pozor. Fyzika si dával pozor, či toto, ako hovorili oni, je také malé ako zrnko piesku voči zeme guli. Ale tam mal dobrú intuíciu o tom pojmu. No veď áno. To bolo ono. A vystačil si ma. To je na tomto zaujímavé. Je. To znamená, že ľudia vystačili s dobrou intuíciou o geometrii, napriek tomu, že tie axiomy boli z nášho pohľadu dnešného veľmi zaujímavé a podokazovali veci, ktoré sa nespochybili dneska. Celá Euklidová geometria stojí na axiomách, ktoré dneska by nikto nebral vážne, ale nepadlo. To znamená, že ono si musí človek dávať pozor, jak s tou matematikou vlastne narába. A my sme narábané ľudské a to je dobré veci. Istými predstavami, aj keď neviem, kde si spomínovať, to aký si spôsob použiť. Dobre, pokiaľ nie sú ďalšie otázky. Ja mám napadla taká vec, tak čisto možno, že halus, ale keď sme sa to bavili teda o tom, že chceme verifikovať to dôkazy, neviem čo, ja vidím strašne takú paralelu medzi tým, čo sa udialo vlastne v tom praktickom programovaní teraz za posledných veľa rokov, že najprv sme to búchali v assemblerovo život proste a potom sme zistili, že aha, že toto nie je celkom ono. Začali sme nejaké vyššie programovacie jazyky, teraz sme niekde na úrovni nejakých frameworkov, ktorý sa už pomerne dobre vyjadruje a že či niečo takéto by sa nedalo spraviť v zmysle tejto matematiky, že jasné, že ja ten dôkaz, keď spravím, nebudem písať úplne na tej úrovni low-level logiky, ale že aj tie dôkazy, keď čítam nejaké články, tak ten jazyk je pomerne obmedzený a je tam pomerne akože... To je klasický modulárny vývoj. Ten rozdiel je v tom, že tento systém sme naozaj vymýšľali my. A v podstate teraz, keď zoberiem programovacie jazyky, tak je to je v podstate taký normálny vývoj jazyka. Jazyky začínali s tým, že jedine, čo potrebovali vyjadriť, boli čísla a mená, aby registrovali, koľko kto zaplatil daní. Tak vznikli prvé jazyky. A potom to malo ďalšie funkcie a samozrejme mali vždycky ten vývoj, a to je prvnáci jazykov bol taký, že sa snažilo to spraviť akýsi modulárny vývoj. To znamená, že sa konkrétnymi príkazmi už boli celé balíky programov, ktoré komplikovanejšie veci mohli, a ja sa mal jednoduchšie vyjadrovať. To je celý vývoj programovacích jazykov, o tom to je. Ale v tej matematike s touto modularitou je to ťažké v tom smysle, že ono ešte, keď sa trotlo v informatike jazykov, človek si zobral, mal takýto procesor, ten mohol robiť tieto veci, to boli pár elementárnych slov v tom jazyku a teraz z toho to budoval. Ale tento základ v matematike nemá. Tie axiomy to sú mrchy. To proste nie je tak, akože máte procesor a teraz ten robí tieto operácie. Občas sú tie axiomy také, že ja viem, že musím mať nejaké axiomy, ale nie som s tým celkom spokojný, lebo ešte to nemám pevne v ruke. A potom je ťažké budovať taký modulárny systém. Nie, ale že vzhľadom na nejakú teóriu, keď už mám fixnuté axiomy a v rámci tých axiom si poďme dokazovať, teda overovať. Čak isté, že sa, neviem, že sa to vôbec nedá, ale hovorím, že je to komplikovanejšie, ako to vyrábať na počítači systém, ktorý sám vytváram ako konštruktor. Ja, tak si môžeš vytvárať teóriemi Lenina, či ja viem čo, a to máš tie moduly. Čak to máš moduly, samozrejme, že ak funguje matematika. A to sa môžeš vyjadrovať potom o mnoho jednoduchšie. Dobre, ale na čo to je, že si to budem overiť, že či by to sedí s tými axiomami, keď neviem o tých axiomách preukázať, že sú vôbec bezosporné, hej, a to vlastne neviem, že to je tak prešlý.
Akože ten systém môžem robiť, aj keď to neviem sa dokázať. Akože tá idea není zlá, ale problém je v tom, ja si myslím, že tá modularita je tak, či tak, to je matematika. Však jak sa môže tá matematika? Že ja si, každá teoréma mi vlastne dáva akýsi globálny jeden krok v úvahe, ktorý môžem spraviť, ktorý dokázal by nasledovať. Dokážem nejakú teorému, mám asi 100 strán, povedzme, tak týchto 100 strán úvah môže zredukovať do jedného kroku pri aplikovaní tej teorémy. Čiže ten modulárny postup tam je vždycky v podstate. Len ja si myslím, že problém je v tom, že nikto neverí na to, že objavovanie matematických poznatkov sa dá robiť takýmto automatizovaným spôsobom. Takže to skôr funguje skutočne na tom, že človek buduje akúsi intuíciu na základe toho, čo vie, a robí ten následovný krok. No? Ja by som povedal, že nás, ale prišiadne veľa času by sme potrebovali. Tým spôsobom, že sa bude generovať všetko a kontrolovať. Tam je otázka toho izomorfizmu, že kopec tých pojmov je to isté v tej axiomatickej podobe, ale je to také sa neumie teda. Čiže sa hľadá akýsi zmeniť v tom jazyku tej matematiky. Podobne teda, že aj pri tom programovaní, že to nie len pravi sme na tým modelným kódu, ale naozaj sa hľadá nejaký spôsob, ako niečo vyjadriť, čo sa vôbec nedalo vyjadriť. A matematiky je ešte vážnejšie, ak sa to programovaní. Takže preto to aj sa všetkým na škole sa uzavrie nejaké vývoje, že sa patrí jazyk. Ako je? Pomaly to vyzerá na hlasovanie, ale... Ono môže na tom čosi byť, že sa ľudia môžu, však nakoniec tí logici pracujú, ja nemám veľmi prehľad o tom, čo práve robia, ale možno, že takéto snahy aj vzniknú akýmsi spôsobom, ale úspech budú mať len vtedy, keď sa dokážu presadiť oproti tomu, akým spôsobom to robíme dneska. A tu ja nerobím žiadne predpovede. Hej. Ale hovorím, že ten modulárny systém toho budovania je definitívne komplikovanejší ako v niečom, čo ja od začiatku budujem a kde poviem tieto operácie, má ten procesor a teraz to na tom všetko postavím. Hej. Dobre, myslím, že je treba končiť, lebo mám tu aj ďalšie termíny. Takže ďakujem za pozornosť a tí, čo prídu, uvidíme sa za 2 týždne.